Okresný úrad Košice ako prvý na Slovensku zaviedol živé vysielanie poradových čísel v klientskom centre. Klienti úradu si tak vedia pozrieť aktuálne poradie vyvolávaných čísel kdekoľvek a zariadiť si podľa toho svoj program. Keď ten klient príde, zobrie si ten lístok, vidí, že pred ním je ešte nejakých 40-50 ľudí, nemusí čakať v priestoroch klientského centra, môže si ísť niečo vybaviť, môže ísť do kaviarne alebo kľudne aj domov, ale má prístup k tomu aktuálnemu poradiu. Živé vysielanie môžete sledovať na Facebooku a YouTube, a aj keď vysielanie nedokáže predpovedať konkrétny čas čakania, klientovi dokáže aspoň približne povedať, kedy sa dostane na rad jeho číslo. Túto kameru sme nainštalovali do stropného pohľadu, ako vidíte sem, a ktorá sníma tento displej, na ktorom sú zobrazené všetky poradové čísla. Živé vysielanie poradových čísel na internete okresný úrad nestálo nič a vytvorili ho jeho zamestnanci svojpomocne. Nestalo nás to nič, stalo nás to nás vlastný čas, kde sme ostali po práci a inštalovali sme si to tie káble do stropu a tak ďalej. Citeľne máme menej ľudí, dúfam, že to verejnosť ocení. A dúfam, že to budú hojne využívať. Ten priestor sa trošku vyprázdnil. Tí ľudia už sú vonku a vybavujú si tie svoje veci a nemusia čakať v priestoroch tejto budovy. Takže fakt, že pomohlo to aj v tom, že sa ten priestor vyprázdnil, samozrejme. No a ak nechcete čakať na vybavenie občianskeho preukazu či pasu vôbec, okresný úrad ponúka jednu možnosť. Určite odporúčame využiť online rezervačný systém na konkrétny čas. Prídete, vytlačíte si poradové čísielko a vlastne predbehnete všetkých ľudí, ktorí tu už čakajú, pretože máte rezerváciu na daný čas. Ondrej Behún, Telke.